Dobre. Takže ako nainštalujeme Lubuntu a GNS3, toto tu vymažem a idem odznovu. Takže postup. VMware Player si stiahneme priamo zo stránkou VMwareu, nainštalujeme ho štandardne klasickým len klikaním Next, Next, Next. Môžete zapnúť povolenie aj Enhanced klávesnice, ktoré tam je. No a plus, keď chcete, môžete preposielať nejaké ďalšie veci. Vypol som upgrady, aby ma to neupozorňovalo vždy pri spúšťaní VMwareu, že chcem ďalší upgrade, takže to tam nevypisuje. Takže začneme s tým, že ideme vytvoriť nový virtuálny stroj. Čo sa jedná. Neviem, že prečo to teraz takto divne vyzerá, ale dobre. Takže vytvárame nový virtuálny stroj. Tu si vybereme, že chceme použiť inštalačný disk a potrebujeme nájsť ISO image. ISO image si rovnako stiahneme zo stránky lubuntu.org alebo lubuntu.com. Neviem presne, dajte do Google Lubuntu, nájdete si stránku a ja ho mám stiahnutý na disku medzi stiahnutými súbormi, takže ho tam len dám, teraz to tam nevidíte, ale v podstate som tam pridal image Lubuntu 22.04-4. Používam tú, nedávam tú najnovšiu, ale túto, ktorá je má dlhšiu podporu. Linux 64-bitový Next, Ubuntu. Môžem dať, aby som vedel, že tam bude mať Ubuntu, tak tam prepíšem Ubuntu na Lubuntu. A pridal si, že je tam aj to GNS3. Aby som vedel, keď mám viacej virtuáliek, keď budete mať na iné cvičenia alebo niečo ďalšie, takže tam dávam tak. Veľkosť disku hneď zväčším na 40, keďže tam budeme toho dosť veľa inštalovať. Používajte tiež v tom predchádzajúcom kroku také miesto na disku, kde to miesto máte. Aj keď možno nebudeme na začiatku využívať všetko. Ďalej treba zmeniť hardware, čiže tu klikám na ten Customize hardware. Pridám si sem to nové okno, počkajte, zachytávanie okna, aby ste ho videli, takže zachytávame toto tu. No a čo tu zmením? Zmením 4 GB na 16384, to závisí od vášho počítaču, aký máte. Keď máte len 8 GB, nechajte 4, keď máte len 4, nechajte 2. Ja si tam pre istotu dám tých 16, ďalej si zvýšim počet procesorov, dám 4. No a čo je dôležité je zapnúť virtualizáciu Intel VT. Pretože budeme používať virtualizáciu vo virtualizácii, tak treba aj toto tu. Tie ostatné veci nemusíme tam dávať. OK. No, ďalšie veci, to je vlastne všetko. Close. A ideme na Finish. Dobre. Takže vznikol nám virtuálny stroj GNS3, spustíme Play. A teraz klikneme na tú plochu a tým pádom ten virtuálka prevezme ovládanie myši a klávesnice, čiže teraz keď idete mimo okna, tak možno sa nezlaknite, že vám nefunguje myš. Počas ona tam znovu nabehne. To okno je teraz takéto menšie, keď naštartuje virtuálka, tak ono sa to dá zmeniť, aby to bolo na celú obrazovku, aby tam bolo väčšie rozlíšenie, takže tam dám teraz to Full HD. V preferencii v LXQT setting je nastavenie monitorov a tam si môžete vybrať iné rozlíšenie, čiže podľa toho, aký máte monitor. Ja sem dávam, keďže nahrávam Full HD video, tak tam dávam toto. Yes, apply. Yes, close a spustíme inštaláciu. Čiže inštalácia klasicky len kliknutím na túto linku, čiže teraz to nabutovalo z CDčka. Nechám to v slovenčine, ďalej, vymazať disk, ďalej, no, užívateľa, dám nejakého jednoduchého user, Ubuntu a heslo nejaké si zvolte, ale si ho aj zapamätajte. Takže
zase nie je nejaké šialené dlhé, keďže táto virtuálka nebude bežať normálne na niekom stroji. A môžeme tiež zapnúť automatické prihlásenie, nech ušetríme čas pri štartovaní. Ďalej ostáva inštalovať teraz. No a počas toho, ako sa vám bude inštalovať, vám trošku poviem toho viacej. Čiže čo budeme všetko nainštalovať? Čiže teraz sa nám nainštaluje Ubuntu. Ako náhle sa nainštaluje, tak si trošku zmeníme fonty, aby sme na to lepšie videli. A takisto keď robíte so 4K monitorom, tak to defaultné nadstavenie je také, že by ste potrebovali na to lupu alebo aspoň okuliare, aby ste to videli. A keďže ja už som trochu starší a už mi oči tak neslúžia ako kedysi, tak si zväčším tie fonty. Okrem toho teda nainštaluje sa Ubuntu, potom vám ukážem, ako sa preinštaluje GNS 3. Na to bude potrebné pridať repozitár pre GNS 3 do Ubuntu a urobiť nejaký ten upgrade systému a stiahnuť samotné GNS 3. Na inštaláciu GNS 3 môžeme použiť priamo stránku gns3.com, kde je tiež návod, ako sa tá GNS 3 v Ubuntu distribúciách inštaluje. To Ubuntu používam kvôli tomu, že má nižšie nároky na hardware, čo sa týka grafiky, ako oproti štandardnému Ubuntu. A zároveň aj preto, že sa viac podobá na tie klasické Windowsy, na ktoré ste pravdepodobne viac zvyknutí. Pokiaľ máte už nainštalované Ubuntu na notebookoch alebo na počítačoch, tak kľudne nabootujte do toho Ubuntu. Tie isté veci, čo robím tu v Ubuntu, sa dajú robiť aj priamo v Ubuntu alebo v nejakej inej derivácie Ubuntu desktopu. Pre iné systémy, ako je Red Hat, CentOS alebo Arch Linux, nájdete na stránkach GNS 3 návody aj pre iné verzie distribúcií. Iná je pre Debian, iná je pre CentOS, iná je pre Red Hat. Ja to budem robiť v Ubuntu, pretože to tak si najjednoduchšie, vlastne nie je cieľom učiť sa tu Ubuntu alebo niečo podobné, ale v podstate naučiť sa pracovať so sieťami. Predchádzajúce roky sa učilo pomocou VMwareu, ale pomocou VirtualBoxu, kde sme virtuálky spúšťali v Linuxe. Bolo to viacej o Linuxe než o tých sieťach a skôr o tej aplikačnej vrstve. Chcem prejsť na toto GNS, pretože je to predmet, ktorý sa týka počítačových sietí, nie Linuxu ani ďalších vecí. Aj keď ten Linux je veľmi vhodný pre tie siete z toho dôvodu, že on tú sieť má v sebe ako keby jeden z tých hlavných základov a v podstate dneska, keď si zoberete už aj najnovšie Cisco switche alebo nejaké ďalšie zariadenia od iných firiem, tak oni bežia často priamo pod Linuxom. Akurát, že nad tým Linuxom máte nejaké GUI alebo nejaké rozhranie, ktoré upravuje tie linuxácké konfiguráky, ktoré sú textové. Dobre, inštalácia dobehla, takže stačí dať dokončiť. No a za chvíľku nám to nabootuje. Teraz vraví, že by som mal dať preč image, takže mal by som kliknúť na Enter. Klikol som na Enter. Ostal na tej virtuálke zrejme ešte uložený ten ISO image. Ale už on vie, že má bootovať z disku a nie z toho ISO imageu. No, Linux je nainštalovaný, zase je tam problém s tým grafickým rozhraním, takže prvá vec zväčším rozhranie, aby ste na to lepšie videli. LXQT settings, monitor a zmením 1920 na Full HD. Apply, yes, save, yes, close, OK. No a môžeme spustiť upgrady. Počas toho, ako sa budú robiť tie upgrady, čiže heslo, treba si heslo pamätať, ktoré ste tam nadstavili, aj keď vás to automaticky prihlási. Ten užívateľ, user, ktorý tam je teraz nainštalovaný, tak už je rovno administrátor. Dobre, pustíme sa teda do ďalších vecí. Trošku zväčším tieto ikonky a ich fonty. A na to použijem pravé tlačidlo myši, nastavenie pracovnej plochy, tu máte možnosť nadstaviť fonty, takže zväčším ich, dám tam 14, 16 sa mi ako tak pozdáva a klasické medium, bold, light, není tam light, nemusí mať krivé,
OK, apply, tak, a je to trošku väčšie, takisto ikonky si dáme trochu väčšie, to je trochu lepšie vidieť, OK, upgrade už dobehol, dobre. A ďalšia vec, táto spodná lišta je dosť malá, takže si ju trošku zväčšíme, nastaviť panel, dám tam 48, nejde klávesnicou, tak to potom trošku zväčším a zväčším si aj ikony na tej spodnej lište. Tak, nech to máme trošku väčšie. Čo ešte môžeme urobiť? Ďalšia vec, chcem si dať tam prepínanie klávesnice, takže sem si pridám plus keyboard state indicator, pridať widget, zatvoriť a ďalšia vec, v nastavení zruším caps lock. Tieto veci nepotrebujem. Close, lenže je slovenská. Zatiaľ mám len slovenskú, takže chcem dať pridať aj anglickú klávesnicu, to môžete robiť aj takto. Ešte raz na to kliknem a tu máte možnosť nastaviť rozloženie, alebo ho nájdete v menu. Tu je nastavenie rozložení klávesnic, teraz je tam slovenská, takže pridám si tam tú anglickú, alebo ja tam dám teda tú anglickú, americkú, US, nejaká international, ktorú, neviem, that case, US Alt Inter Universal, dobre. No môžem zapnúť tiež prepínanie, keď ste zvyknutí z Windowsov prepínať to Alt-Shiftom, takže to dám, že Alt-Shift, tu dole sa kliknem Left, Alt-Shift mi bude prepínať klávesnice, Apply, Close, môžem to dať, že to nech to prepína globálne. Close. Dobre, takže skúsime, Alt-Shift prepína anglická, slovenská klávesnica. Dobre, no, jedna vec by bola, a teraz ideme na tú GNS 3. Keďže ja si to nepamätám a nemám to tu ani nikde napísané, tak jasne použijem klasické na internete Google. Preskočíme, začať prehliadať a čo hľadáme? GNS 3, Linux, alebo rovno môžeme dať, že Ubuntu, install, nájde nám stránku GNS 3, dokumentácia, how to install, buď môžete ísť sem, alebo teda ja idem sem, priamo na stránkach projektu GNS 3 nájdete, ako sa to má nainštalovať, takže vlastne pustíme si terminál, máme tu nejaký takýto zelený, nevadí, takže Ctrl+C, Ctrl+V, dáme si to vedľa seba, aby sme to videli. Dobre, takže ideme na to. Prvá pridá repozitár, v ktorom sa nachádza GNS 3, čiže potrebujeme poznať heslo, ktoré sme si nastavili, či je to isté. Enter. Dobre. Takže sudo apt update. A následne nainštalujeme GNS 3 GUI a GNS 3 server. Yes. Čo sa týka Dockeru, je možné ísť podľa tohto návodu, ale myslím, že ani netreba. Alebo môžeme. Skôr nám bude stačiť, keď len nainštalujeme Docker Compose. Ja to nechám takto, nebudem to robiť pomocou tohto návodu zbytočne. Si tam dávať ďalšie veci. IOO support, keďže nebudeme robiť s Cisco switchmi, nemusíme tam dávať. A v rámci Docker nainštalujeme štandardný, nemusíme dávať tieto tu najnovšiu verziu, takže OK.
Tento návod platil ešte pre staré Ubuntu, takže OK, to už neplatí, že to Ubuntu, ten Docker, ktorý tam je. Takže ďalšia vec, sudo apt install docker -compose. Dobre. A ďalšia vec, potrebujeme toto tu, užívateľa, s ktorým pracujeme, a vložiť do skupín, ktoré majú prístup či už ku Dockeru alebo k virtuálnym sieťovým adaptérom. Dobre. No a to je vlastne skoro všetko. Ešte jednu vec si nainštalujeme a to je sudo apt install gnome terminal. Gnome -terminal. Yes. A kvôli tomu, že štandardne sa to GNS predpokladalo, že to inštalujete do Ubuntu a ono má defaultný terminál gnome terminál, tak ja si pridám len ten terminál, nebudem dávať všetky veci z gnome. Okrem neho tam ešte priinštalujem VNC server a klient, ktorý sa používa na grafické terminály. No a VNC server, a teraz si ho nepamätám, takže sudo apt list, mreža sa napíše alt2, grep, alt 2v, nie grep, ale grep, a chcem VNC, a dám VNC server, VNC klient, čiže tu je Xtime, ten posledný si nainštalujem ako VNC klient, budeme potrebovať, takže preto ho dávam takto. Takže ešte raz sudo apt install vložiť. To je jedna vec a okrem toho budem potrebovať server a to bol Tiger VNC standalone server. Tu táto vec. Práve tlačítko, skopírovať výber, sudo VNC, sudo apt install, práve tlačidlo myši, vložiť výber, enter, enter. A urobíme teraz reboot systému. A ešte jedna možnosť, ďalšia vec, keďže je to takéto krpaté menu, chcel by som zrejme aj tieto fonty zmeniť, tak tá možnosť, ako sa to mení, v predvoľbách v LXVT settings tu máte nastavenie vzhľadu a v nastavení fontov jedna možnosť zväčšiť font alebo rozlíšenie v palcoch DPI. Skúsim to cez tieto dva palce, čiže dám si tam 120, čiže keď máte monitor, ktorý má vysoké rozlíšenie, tak potom to uvidíme to teraz, že keď dáme reboot, či sa nám niečo zmení, neviem teraz, či to stačilo len to DPIčko zmeniť, uvidíme. Takže zmenil som ho z 96 na 120. Možno, že to bolo až príliš. Ten reboot nerobím len kvôli tým fontom, ale hlavne kvôli tým zmenám užívateľa. OK, vyzerá to, že to DPIčko ma nepomohlo. Takže ešte raz si z predvoľby LXQT, nastavenie vzhľadu, písmo, takže toto nemení nič, takže ja tam nechám tých 96. Pardon. A zmením tieto fonty aspoň. Apply, nech je to trošku väčšie. RGB, štýl nomata, doladenie písma. Neviem síce, čo to je. OK, close, dobre. No a sme tu a ideme to otestovať, takže teraz tu by sme mali nájsť časy vzdelávania, máme GNS 3. Keď dáte teraz plavým tlačidlom, tak to môžete rovno pridať na desktop a budete to mať na ploche.
Akurát tu je ten výkričník, takže ešte raz pravým tlačidlom a tu dajte, že veríte, že je to spúšťateľný program a už ho máme tu. Dvakrát na ňo kliknem a zapína sa prvá inštalácia. OK, takže run appends on my local computer. Next. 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 Finish. Hotovo, všetko. GNS-ka tu je nainštalovaná. Môžeme si to otestovať. Prvá vec, vyskúšame jednoduché pripojenie. O čo tu ide? Tu máte horné menu. Ukážeme sa, týmto sa otvára nový projekt, čiže chcete, že please create new projekt, tak ideme vytvoriť nový projekt, to je táto prvá ikonka. Názov projektu, cvičenie číslo 1, takže ho nazvem takto, dám OK. Dobre, takže máme cvičenie číslo 1, OK, no a teraz čo ďalej? Na tejto ploche vytvárame sieťové diagramy, do ktorých vlastne pridávame interfejsy a ich prepojenia. Tu si môžete kliknúť, keď kliknete na túto ikonku, tak sa otvoria všetky zariadenia. Toto sú len výbery, že chcem len routere, len switche, len guesty, len firewally. Keď dáte toto, tak vidíte všetko naraz, takže v podstate kľudne by tam stačilo len toto tlačítko. No a čo vyskúšame najprv? Jednoduché pripojenie virtuálneho počítaču na sieť. Dobre, občas vám to bude niečo takéto blikať, to si nevšímajte, alebo keď to chcete vypnúť, tak dá sa to vypnúť tu dole, že nezobrazovať. Je to tu niekde? Na jednu sekundu. No, dá sa to vybrať. Dobre, close. Alebo niekde inde. Necháme to tam. Dobre, netreba si to moc všímať. Dobre, počítač je pripojený. Keď to máte červenú štvorček, znamená, že ešte vypnutý. Tento NAT beží hneď, čiže ten sa nemusí zapínať. Keď ho chcem spustiť, ten počítač, teraz vidím, že je stopnutý. Keď ho chcem zapnúť, pravé tlačidlo myši a tu máte v menu Štart. OK, už je zapnutý. Keď je zapnutý, tak sa môžete k nemu pripojiť cez konzolu. Dávam konzolu a zapne sa vám terminál. GNOME terminál. Pokiaľ ste si ho nenainštalovali, tak bude písať červeným, že nepoznám GNOME terminál, takže si to posunte naspäť a odznovu apt sudo apt install GNOME-terminál. Tiež tu sa mi nelúbi to, že to má takéto malé fonty, takže si to zmením. Edit, Preferences a zväčším si trošku fonty, kde to máme text, custom font, 12 sa mi nelúbi. Máme si tam starý kôň na hrbe kníh žuje. Dobre, select. Tak, close a máme to trošku väčšie, aby sme to lepšie videli. O čo sa jedná? Toto je virtuálny počítač, ktorý budeme používať len na základné testovanie siete. Čo všetko to dokáže, keď si dáte otáznik, tak vám vypíše, čo tu je. DHCP. Budeme zatiaľ vysvetľovať, čo to je DHCP. Urobila na automatické nastavenie siete pomocou protokolu DHCP. Ak to je prebehlo v poriadku, tak tu budete mať DORu a ukážem vám IP, ktorú má ten virtuálny počítač nastavený. Dobre. Takže to je jednoduché zariadenie, jednoduchá sieť, počítač prepojený so sieťou, čiže keď máte domov od providera nejakú zásuvku, nájdete v stene, strčíte tam počítač, pripojíte ho, ak je tam nejaké takéto pripojenie, tak by to išlo. Druhá možnosť, že môžete viacero počítačov prepojiť buď cez switch alebo hub. ATM switch alebo frame relay to asi nebudeme môcť využívať, dá sa to využívať, keby ste mali nejaké zariadenie, ktoré má takéto prepojenie, to sú väčšinou Cisco zariadenia, ktoré tu ale nemáme a nebudeme ich používať. No, okrem týchto zariadení budeme ešte potrebovať ďalšie veci, napríklad grafickú konzolu alebo nejaký ďalší router. Tie ďalšie zariadenia sa pridávate tak, že sa klikne sem na tento new template. Ja sem teraz pridám nejaké základné veci. Teraz je dobré tu si kliknúť na tento update from online registry, aby vám updateol zoznam tých zariadení, pretože tam je nejaký starší a pôvodne by ste tam nenašli úplne všetko. Takto keď to dám, tak sa stiahne najnovšia verzia registra, keďže GNS3 v podstate projekt má nejakú webovú stránku, kde pravidelne updateujú tieto zariadenia, ktoré GNS podporuje.
Čiže aj keď máte staršiu verziu GNS-ka, tak môžete tam stiahnuť novšie verzie nejakých templateov pre rôznych zariadení, ktoré sa sem dajú pridať. Defaultne tam máte len toto tu, s tým toho moc veľa nenarobíte, takže je tam len switch, že je to v podstate len na druhej sieťovej vrstve. OK, takže idem pridať. Čo tam budem pridávať? Že z Gwestov si pridám Alpine Linux pre QEMU. Next. K tomu Alpine Linuxu potrebujete ešte v podstate virtuálny disk, na ktorom už je nainštalovaný. Takže kliknem sem. Už v tom template je, pokiaľ existuje priamo linka na webovú stránku, skadiaľ sa to dá stiahnuť. Takže ja teraz, keď kliknem na download, tak sa mi otvorí Firefox a začne mi rovno stiahovať ten image. Toto nepotrebujem ani ďalšie oznamovanie, zobrazovať nič. A tu, pokiaľ to nesťahuje nejak rýchlo, alebo že to ide moc pomaly, tak môžete zmeniť ten SourceForge repozitár tým, že kliknete na tento problém downloading a tam vám otvorí okno, si môžete vybrať iné. Ja odporúčam tento QUMI Systems, ale stiahlo sa to, takže to máme. Toto keď kliknem, tak vidím tú ikonu, kliknem si na toto, otvorí sa mi webová stránka, teda stránka na disku, kde sa to nachádza. Čiže tuto vidíte, že to je Alpine Quecov. Takže následne potrebujem import, dal to do stránky stiahnuté, to si vyberiem, open. Teraz to chvíľku potrvám, to si skopíruje na to miesto, kde to potrebuje niekde v systéme. Dáme next. A next bude fungovať, až keď na to takto kliknete, čiže next, yes, finish. OK. Okrem Alpine Linuxu, čiže môžeme si ho vyskúšať, OK, dáme ho sem, skúsime ho pripojiť, takto nad sem, Ethernet, je to pravým tlačidlom Start, pravé tlačidlo, konzola a vidíme klasický systém bootovania Alpine Linuxu. Sú tam aj iné Linuxy, môžete si tam dať Kali a tak ďalej, ale to závisí od toho, aký máte počítač, koľko máte miesta na disku. Tie ďalšie Linuxy distribúcie sú o moc väčšie, teda väčšinou sú aj menšie, ale nejaký Puppy Linux, ale tento Alpine Linux je výhodný v tom, že je síce maličký, má nejakých 50 MB, však je aktívne stále vyvíjaný, čiže je stále novšia a novšia verzia. Keby som teraz tu napísal apt update a stiahnuť, tak sa mi upgrade celý ten systém, ale nerobte to. Ten dôvod, prečo by ste to nemali hneď spraviť, je ten, že táto virtuálka teraz má pomerne málo miesta na disku. To si môžete pozrieť df-h a že tam je v podstate len 109 MB voľného. Dá sa to zväčšiť a neskôr si ukážeme, ak sa to zväčšuje. Takže zatiaľ nič také veľké tam inštalovať neinštalujte, nerobte tam žiadne updaty. Nič sa nestane, potom vždy, keď stiahnete odtiaľ túto verziu, tak stále tam bude táto pôvodná. Vlastne keď niečo robíte a mení sa, tak sa to mení len v tej verzii, ktorú máte tu na ploche. Čiže môžete mať jeden Alpine Linux, niečo nainštalujete a dáte druhý, kde to nebude nainštalované, alebo nejaká iná verzia. No, takže to bol prvý Gwest. Ide, môžete ho rovno takto, keď ho chcete vyhodiť, tady deletenúť. A ideme ďalšie veci. A budeme robiť tiež stále také automatické inštalácie. Pokiaľ chcete, dá sa aj manuálne, že si máte nejaký ISO image nejakého systému, ktorý chcete otestovať, ako by fungoval v sieti, tak ho tam tiež viete pridať. No a ideme ďalej na tých Gwestov. Okrem textovej konzoly, ktoré budeme potrebovať ešte nejakú grafickú, na tú grafickú je tu možnosť Firefoxu, avšak tu neodporúčam, to je nejaký starý Firefox, aj keď OK, môžete si aj ten stiahnuť, ak máte nejaké zariadenie, ktoré používa ešte TLS, teda SSL 2 alebo nejaké staré šifrovanie, že nový prehľadač vám tú stránku neotvorí, lebo napíše, že to je nebezpečné. Takže túto Fedoru, tento Firefox si môžete tiež stiahnuť, alebo by ste si mohli dať Fedora Cloudbase a tak ďalej. Ja z tohto tu použijem web terminál, ako jasne, mohli by ste si tam dať aj Windowsy s inštalačkami. OK, závisí od toho, koľko máte miesta na disku a koľko máte času a aký máte rýchly disk. Dám ten WebTer, ten nie je až také hrozné. Next, finish, OK. Čo sa týka toho web terminálu, neviem, či už som tam nainštaloval, ten Tidevancer nainštaloval, takže teraz, keď ho dávate prvýkrát
On je nainštalovaný ako Docker, to znamená, že on si tam zoberie len template z toho Dockera a až pri prvej inštalácii sa stiahne z Docker Hubu v podstate celý ten image, ktorý potrebuje. Ako vidíte, už sa to stiahuje. Toto chvíľku trvá. A toto sa deje pri prvom použití toho web terminálu. Pokiaľ už budete dávať, že budete robiť nové projekty, tak on už ho má v systéme stiahnutý a už viacejkrát, keď budete dávať, takže to tak dlho netrvá. Aj keď nebolo to zase až také strašné. Dobre, NAT, pripojím ho sem, Ethernet a môžem ho spustiť pravým tlačidlom Start, znovu pravým tlačidlom konzola. Tu vidíte, že je to ešte jedna konzola, toto je textová konzola, je to podobne, keď máte Linuxy, tak Linuxy majú grafickú konzolu a textovú. V tej textovej môžete, pokiaľ grafika nenaštartuje, tak môžete si pozrieť, ako je nastavená IPčka alebo podobné ďalšie veci. Takže idem na túto konzolu. Spúšťa to v podstate VNC klienta, Tide VNC, ktorý sa pripojí tam. Ako mohli ste nainštalovať aj iné VNC klienty, sú tam aj nejaký Tiger VNC a podobne. Ja som dal tento, že niekto má čo najmenej kadejakých hovadín naokolo. No a máme tu Firefox. Tu ale keď sa pozriete, tak nejde sieť. A kvôli tomu, že ten web terminál nemal na začiatku nadefinovanú sieť. Možno keby tam bola IPv6, aj to som si nie istý. Takže ja ho ešte raz vypnem. Stop. A najprv si ho musím nakonfigurovať. A to sa robí tu dole. Nájdete si, že edit config. A tu treba odkomentovať konfiguráciu toho web terminálu. Čiže toto prvé statické nastavenie, pokiaľ chcete staticky nastaviť IPčku, a keďže tam mám to natko, za tým natkom je aj DHCP server, tak môžem tam dať dynamické nastavovanie, čiže stačí mi odkomentovať tieto posledné 3 riadky, savenúť to, hotovo, start ešte raz, konzola. No a teraz keď kliknem na tú Wikipédiu, už sa mi otvára, čiže už ide. Nedá sa to spraviť priamo tu v tom template, musíte to vždy, keď si tam použijete tento web terminál, tak si ho tu musíte nakonfigurovať. Dobre, takže to je k web terminálu. Ešte budeme používať nejaký router, aby sme mali. Tak ja budem používať, buď budeme konfigurovať ten Alpine Linux, alebo môžeme použiť niektorý z tých routerov, ktoré tu máme. Next. Čo sa týka routerov, dám vám sem router, buď môžete použiť tie Birdy a tak ďalej, ale ja sem prejdem na MikroTik CHR. Install, next. No, potrebujem si ale stiahnuť image, takže dáme download, zase otvorí stránku, to vám ale robí hlavu, hlášku, že to je zazipované, takže treba to potom rozpakovať, keď sa to stiahne. Už sa to stiahlo, ako vidíte, že to má koncovku zip, takže potrebujem to najprv rozzipovať. V Linuxe práve tlačidlo myši nemusíte žiaden 7 zip alebo niečo inštalovať. Dáte extract here a je to tu. Toto už môžeme zmazať, čiže move to trash. OK. Dobre, OK. Zase import, teraz si nájdem ten image, tak ako sme ten Alpine Linux, teraz máme ale CHR7. Zároveň, takže teraz si on prekopíruje ten image k sebe. Okrem toho, pokiaľ vám to nesvietí na zeleno, tak buď ste stiahli nejaký chybný súbor, alebo nejakú inú verziu. Takže to, že to svietí na zeleno, znamená, že sedel nejaký checksum alebo MD checksum, že je to OK. Čiže ak budete nejaké veci tam inštalovať, niekde na internete si niečo nájdete, stiahnete, tak je tam určitá kontrola, či ten image je naozaj ten image, ktorý tam má byť a nie niečo iné. Next, yes, finish, OK, hotovo. Vyskúšame MikroTik, takže už máme aj zariadenie pre tretiu vrstvu L3. MikroTik, prepojíme ho takto s NATom Ether 1, Start. A tu máme možnosť pripojiť sa cez textovú konzolu, admin, Enter. Čiže MikroTik podobne ako Cisco má aj klasickú textovú konzolu. Niektoré zariadenia to majú, niektoré nie. Niektoré musíte pripojiť cez klasický Ethernet káblom k počítaču. Potom ho môžete konfigurovať buď
grafickou aplikáciou, ktorá sa volá Winbox, alebo ho môžete konfigurovať cez web rozhranie, keďže na jeho, pokiaľ poznáte jeho IP, tak na jeho stránke beží klasická web stránka, ktorú sa dá tiež konfigurovať. Čo sa týka obmedzení, tento CHR image alebo tento Linuxácky, ktorý tu máte, není štandardný akože plnohodnotný MikroTik router. Plnohodnotný je, ale je obmedzený tým, že rýchlosť je obmedzená na 1 megabit. To znamená, že tie adaptery, ktoré tu virtuálne používate na tom MikroTiku, nebudú chodiť plnou rýchlosťou, ktorú tu máte, že aj môžem tu mať gigovú sieť, ale ten MikroTik, keď za ten MikroTik pripojím ďalšie zariadenie, tak to ďalšie zariadenie už pôjde len na 1 megabit. Ale on samotný zo vstupu si bere plnou rýchlosťou. Takže keď ho urobím teraz, OK, tu je to vlastne napísané niekde na konci, že čo tam je, tuto máte 6 trial or demo version. Pokiaľ je to demo verzia, tak je tam niekde nejaké obmedzenie, nevidím to tu, tuto myslím, že niekde to tu nájdete, počkajte, limitation, no neviem, nejaká licencia, čo všetko to používa a čo tam ešte je. V podstate tam vidíte, že je to celé väčšinou založené na Linuxe, čiže aj MikroTik router v podstate využíva Linux, čiže má klasický Linuxácky kernel, plus sú tam nejaké ďalšie veci navyše, ktoré do neho pridala firma MikroTik. Je to pomerne dlhé, takže ja to len preskočím a všetko. Teraz, čo chce na konci odo mňa? Chce odo mňa nové heslo. Takže dám MikroTik. Dajte si, aké chcete, ale potom si ho pamätajte. Keď si ho nepamätáte, tak budete musieť znovu meniť a na novo inštalovať. Dobre. Taký základný príklad je príkaz export, ktorý vám zobrazí aktuálnu konfiguráciu tohto routera, čiže tam vidíte, že tam veľa toho nie je tam žiaden firewall, nič, je tam len nakonfigurovanie sieťového adapteru Ethernet 1 ako DHCP klienta, to vidíte vlastne tu, že adapter 1 je pripojený, teraz sem, je tam DHCP klient. No, to, že tam je ešte jedna vec, že ako človek k čomu pripojený, je dobre si kliknúť na túto ikonku, vám zobrazí, že ktoré adaptery tu máte teraz pripojené, čiže tu je Ethernet 1, alebo keď dáte myš, práve tlačidlo nie, ale keď chvíľku počkáte, tak tu vám zobrazí, že s čím je prepojený, ktorými adaptérmi. No a to je v podstate všetko. Stop, ukončujem nahrávanie, ďalšie bude na iných cvičeniach.